Talentové zkoušky z tělesné výchovy. Obsah talentové zkoušky vychází z výkonových a obsahových standardů základních škol. Talentová zkouška z oblasti pohybových a športových činností nehodnotí výkon, ale hlavně míru předpokladů uchádzača na to, ako sa bude schopný naučiť nové pohybové zručnosti. Talentová skúška pozostáva z 5 disciplín, z ktorých sa každá hodnotí bodmi. Tie sa potom sčítajú a premietnú do konečného bodového hodnotenia v rámci celej talentovej skúšky z telesnej výchovy. Je potrebné, aby ste sa snažili v každej disciplíne. V jednej možno budete slabší, ale v druhej možno získate o to viac bodov. Z telesnej výchovy môžete získať najviac 15 bodov. Športová gymnastika obsahuje gymnastické prvky z učiva základnej školy. Uchádzač po predvedení ukážky, rozcvičení a vyskúšaní si musí predviesť zostavu samostatne, po prípade s dopomocou, ktorá nemá vplyv na hodnotenie. Stoj na rukách, kotul vpred do drepu, váha zánožno s výdržou, kotul letmo, premet bokom. Rytmická gymnastika, krátka zostava s hudobným doprovodom. Hodnotí sa rytmus a pohybová pamäť. Uchádzač si na základe ukážky musí zapamätať predvedené prvky a po vyskúšaní ich samostatne zopakovať. 5-6 krokov v trojštvrťovom rytme s doprovodným pohybom paží. Valčíkový krok. Poloobrat o 180 stupňov. Prísuny, poskočný krok, skok pred nožmo strižný, nožničky. Prísuny, poskočný krok, skok pred nožmo strižný, skrčmo, tzv. Čertík. Váha zánožmo s výdržou. Hod plnou loptou. Hodnotí úroveň silových pohybových schopností. Uchádzač podľa inštrukcií absolvuje 3 hody plnou 2-kilogramovou loptou na výkon. Na plný počet bodov je potrebný hod nad 6,5 metra. Člnkový beh hodnotí úroveň rýchlostných pohybových schopností. Uchádzač podľa inštrukcií absolvuje člnkový beh 4x10 metrov na výkon. Pripraviť sa, pozor, štart. Prvýkrát bežíme rovno, druhýkrát urobíme osmičku, tretíkrát osmičku, štvrtýkrát bežíme rovno do cieľa. Na plný počet bodov je potrebné dosiahnuť čas do 12,5 sekundy. Pripraviť sa, pozor, štart! Loptové hry hodnotia úroveň zvládnutia základných herných činností jednotlivca. Uchádzač podľa vlastného výberu volejbal alebo basketbal
Po předvedení ukážky a vyskúšaní si musí predviesť samostatně základné herné činnosti jednotlivca. Volejbal. Odbíjanie z hora oboj ruč, čiže prstami. Odbíjanie z dola, bágem. Smečový úder, basketbal. Vedenie lopty, dribling. Dvojták, streľba na kloš. Lepšie to nebude.